A už jdu. V tomto okamžiku byly třetí dosti tohto popoludňa na Raiffeisen Bank International 19. cena Misa. Rovina Listed na 1000 metrů odštartovaná a velký súboj o špicu zatiaľ Tulum o pol dĺžky pred Another True Story, tretia Chiara Luna, top favorit Line Honey na čtvrtej pozícii, za ním Double Piccolo a ešte aj Tomás Tompion, ale ten tam výrazne zaostal a Chiara Luna spadla na poslednú pozíciu. V oblúku pred cieľovou rovinou má Tulum k dobru zhruba dĺžku na dvojcu Another True Story a Mr. Dario, takže stajoví kolegovia zostajne Hyoko, bok po boku, za nimi Agromerace a Line Honey pri bariére okolo 5. miesta, Double Piccolo vedľa neho a Chiara Luna posledná 300 metrov pred cieľom, odráže nápor superov Tulum, ale už je tam naplno jazdený a tras akceruje Line Honey, ale dobrý progres má Another True Story na vonkajšej strane dráhy, aj Tomás Tompion zatiaľ stále vpred Tulum a jednu dĺžku atakovaný Line Honey a aj Another True Story, ale Tulum má najviac cíl, Tulum alebo Another True Story a bude to Tulum, Tulum vyťazí cenie Misa, druhý Another True Story, tretí Line Honey, ďalej Mr. Dario, Tomás Tompion, Double Piccolo, Agromerace a Chiara Luna.